Ono, byť aj mamička, aj herečka určite nie je jednoduché, pretože aj jedno, aj druhé si vyžaduje svoj čas. Tak možno skúste vypovedať, že ako to zvládate, si to celé skombinovať, možno naplánovať ten čas. Takže vďaka mojej mamine a ocinovi, Inak by som to nestihala. Uh, ja som sudní, kedy to nezvládam vnútorne, keď ráno plače, chce byť so mnou a hrať sa a ja ho musím zaviesť k babičke. A ja sa to musím naučiť zvládať nemočne, pretože sa zabuchnú dvere a on zabudne a hra sa s babou a s dedom, hej. Ale ja v aute mám pocit, že som najhoršia mama na svete. Toto ja musím na sebe zapracovať. Je to veľmi ťažké, pretože prídem unavená, vezmem ho a na šichta Ale on ma dobíja, on je duracelko celko, ale on ma dobíja a ja by som takéto tempo, ktoré teraz mám životné znova opäť, nezvládla vďaka, keby som bola sama asi. Ani by som to nechcela kvôli duševnému zdraviu. Ale tým, že mám jeho, tak to proste zvládam. Ako ja sa nemôžem revať a zrútiť a, a lútovať, že nevládzem, pretože on je tak, tak vtipný, šťastný a tak ma lúbi a je jeho, že vlastne sa všetko dá zvládnuť. A ide o ňo, akože o jeho šťastie. A on bude aj sledovať vlastne ten seriál, že, že, že bude sledovať tú svoju mamičku aj v televízii? Dovolíte mu to, že reaguje na vás, keď vás povedzme vidí na obraze alebo na, v televízii? Mm, áno, opakujú niektoré seriály a zachytí, že mama, to je mama ale nechápe to ešte a nechápe, že prečo som doma aj tam. To je ako keď mu volám, tak on ide otvárať dvere, on si myslí, že ja som za dverami. On má dva roky, tri mesiace, to ešte neviem, či mu dovolím pozerať ako, že nemocnicu, keď ja som rada, že o pol deviatej, že prosím ťa chod spať, lebo ja sa potrebujem učiť texty. Ale napríklad reaguje na môj hlas v rozprávkach, čo som prekvapená, že to je mama. A takže on, Určite ma bude vnímať, ale neviem, či teraz začne hneď pozerať <laughs> nemocnicu. Bude možno časom taký, že najmenší fanúšik, možno dá sa povedať no. váš. Ja by som sa možno ešte opýtala, takto na záver, že je to seriál z nemocničného prostredia a vy tam prichádzate ako doktorka, tak možno ako sa vy cítite v tejto zdravotníckej rovnošate? Predsa len je to také iné, potrebujete vidieť aj množstvo tých takých odborných výrazov, že bola možno aj toto pre vás taká výzva istým spôsobom? Viete, ja dávam strašne veľa seriálov z lekárskeho prostredia, veľké postavy, kde ako vysloviť to všetko, čo tí doktory musia povedať za pol sekundy. Uh, mám naučené už oči, ale aj teraz taký dabujem a je to naozaj o hubu. Našťastie moja postava je psychiatrička, ktorá uh, nehovorí, čo všetko majú zobrať tomu, par uh, tomu pacientovi. Čiže ja sa rozprávam veľa, keď už sa rozprávam s ľuďmi. A idem na to, čiže nemám toľko odborných názvov, čo som vďačná a baví ma psychológia ako taká, aj psychiatria a mám veľa vecí o tom zistených a viem to. A čo sa týka rovnošaty, tak ja som veľmi spokojná, že nie som v sexy obťahnutých šatách na lodičkách a nemusím riešiť, či som pribrala, nepribrala, či mám brucho nafúknuté alebo čo. Cítim sa v tom veľmi pohodlne, príjemne a som úplne spokojná, že máme oblečené to, čo máme.